ešte raz. Nikita, čauko. Áno, čau. Michal, čau. Dobrý A deň. Juraj, čau. A ešte možno possibly príde Radka a Adam, ktorý tu mal byť v prvom rade, ale nevadí. Takže toto je AHD server, ktorý začal existovať pred pol rokom, lebo skončili klauzúry a chceli sme sa hrať Minecraft, right? Hej. Áno. Áno. Páči sa mi to hromadné prikyvovanie. No a bol aktívny tak odhadujem mesiac, ani to nie. 2 týždne. Mesiac bol. Cece. Dobre, no, takže začníme prehliadku na to, aby tento server mohol v milosti umrieť. Začneme tu? Ako si stretol prúmačku? Fúha. Už ani ja neviem. Už ani neviem, ale bola to Ale- dôležitá mačka. Nie, išli sme asi to v tej prvej púštnej dedine. A tam som si našiel mačku, alebo skôr ona si našla mňa. Tak nejak proste navzájom. A chodili sme spolu všade, do bane, a do lesa. Proste bol to môj partner zvierací a jedného dňa som prišiel na server a mačka proste nebola na tom mieste, kde som ju nechal. Tak som ju hľadal a nikto nevedel, že čo sa s ňou stalo, že kedy zmizla. A akože Takže- priznám sa, tak asi ja viem, že čo sa s tým stalo. To je vtipné, Nikita, lebo ja som sa tiež chcela priznať, že asi viem, čo sa s tým stalo. Teraz? No... No. Tak hovor proste. tak dobre, tak akože priznám, že nezabíjal som ju takto, ale pamätám si, že som niekde No, sem prišiel. pršať, no. Sem prišiel, vlastne tu sme mali nejaké ohnisko, niekde tu Aha. na kasi. A som taký, že jej, mačka, tak som na ňu stačil a ona začala utekať, tak stlačil som ju ešte raz a ona stala pri ohnisku a zomrela. Pretože keď mačka sedí na ohnisku, tak asi zomiera. Nebolo spravené na schvál, ale akože... Oh. Dobre. Mačka, pusti ma! Vieš čo? Nič. Takže zhorela. Hej, pravdepodobne. Tak ja potom viem, čo sa s tou Takže- druhou stalo. Bola druhá? Hej. Aha. No. Tak teraz môže Radka ty povedať druhu, keď už sa to tu takto na mňa dáva, tieto informácie. Pamätáte si Juraj a Michal, keď sme ostali my v ateliéri traja iba a sme hrali Minecraft? A z tej vody vyšiel ten zombík s tým, ten trident, či jak sa to volá tá Aha. hovadina. No a ste ma tu samú nechali a on to po mne začal hádzať. No, A netrafil teba, ale trafil moju mačku. no, viackrát. Viackrát. Takže ani jedna rýchla smrť. Že trpela viac. Fú. Hej. Mačka sa obetovala a zachránila Radku. No a preto, Dobre. keď akože mi zomrela jedna mačka, potom druhá, tak preto ich mám teraz 10, lebo proste snažím sa zaplniť tú dieru. Mačky sú. I Ináč, tuto mala byť akože velikánska farma, ktorú sa Nikita rozhodol, že postaví pyramídu okolo nej a jej prestavba sa mala nachádzať tam, ale k tomu sa dostaneme neskôr. Nikita, ešte keď sme tu, povedz nám story o sťahovaní pán. Ježiši, pandy plavé ako hovno, proste fuj. Nikdy v živote už takéto nebudem robiť. A ne. čo? Ale vtipné je, že toto... Ježiši, nie. Proste to asi, že minus 4 hodiny môjho života, alebo menej. Fúf.
Ale akože videl som na onom, v Memories, že niekto našiel pandy, že ježi, pandy, chcem ich mať na našej farme, keďže máme to aj ostatných nejakých zvierat. No a vlastne išiel som a proste s bambukom som ich nesol asi, že... Fíha, bolo to dlho, neviem. A bolo to od stade. No, Dobre. A toto je môj dom. Tu varím. Akože nič zlom, ale jak kopku si to spravil. vyzerá tak. Tu sú moje kravy. Gizela, Gertruda, Cecília. Nie! Tak Cecília už není. Máš nejaké zabíjacké sklony. Pracoval som 3 dní po sebe, po koľko? 13 a 9 hodín, Len iba takéto aj mám. Tam bude na obed. Včelín. Ja no, nie sú tam včely, tak Nie sú tam včely, tak si ich tam... či to je včely, neviem. Alebo Kde zmizli? starý den mám ich tam dorobiť. Že kde ti zmysli? No ja som ich tam aj nedoniesol, to je ten problém. Aha. Jej. Sprivádzajte ma. Toto, tu vedľa včelína je dodávka na tvorbu takého prášku osviežujúceho. Kto kedy? A Je to krásne. tuto sa môžeš pozrieť, tu je sample, môžeš skúsiť. Môžem skúsiť? Hej, hej. No a dá sa ísť aj dnu. Tuto taký secret. Za závesmi sa odohráva chémia. Máme tu aj toto suity kvôli toxickým chemikáliám. Takže keď sa začne pracovať, tak sa treba obliecť. A tu zhora idú tie výpary von. Ale Do inak sveta, do krásneho. inak priznám sa, vtedy keď som videl toto, odtedy som začal pozerať tento seriál. Dobre, z Niky vám ukážeme Babylon. Čiže, keď vyjdeš na Babylon zvonka po špirále, tak ťa to spirituálne obohatí. Verím, že nejakých 8 hlavných segmentov, ktorý každý má stack vo výške. 64. Čiže Babylon má vlastne asi 400 alebo 400 blokov vo výške. Ťa inšpirovalo postaviť Babylon, Adam. Ja už som raz v minulosti Babylon staval, ale bol som limitovaný starým height limitom a tým, že som ho staval na kopci, čiže nebol až tak vysoký, ako som si ho žiadal. A Za mnou beží Tutík alebo jeho synovec. na tomto worlde ma napadlo, že urobím Babylon 2 s pomocou mojej najlepšej kamarátky Nikolky. A spolu sme vytvorili tento Babylon, ktorý bol vyexkalovaný a blok po bloku vystavaný blokmi, ktoré vlastne padajú aj dole. Bolo to crazy. Toto je vnútri Babylonu. Sú tu kapibary, ako vidíte. A mačičky, poď vymenuj ich Baška, keďže ty natáčaš. Ja? Máme Snehulienku, Vločku, Oatmeal, Micku, Roxinku, Sesi, Doxinku, Charlie, Snežienku, Jelly, Citrónik, Becky, Garfield, Lucky, Gargamel, Pipi, Rezeň, Mitten. Radka, to je tvoja. To som ja. Hej, to si ty. Katie, Cookie Junior a Dušan. Najlepší kocúr na svete. Každá má nejakú úlohu v Babylone a
každá je veľmi cenená. Pipi, akú má úlohu? Pipi založil štandard čiernych podlah a štilizoval podlahu s emeraldami, lebo vidíš, že on má zelené oči a má čiernu, že to je vlastne plne dizajnované. To je akože deep as fuck. Tomu ver, Pipi, veľmi dôležitá mačička, hej. A ako vidíš tuto, Kukinko, ten je zodpovedný za steny, tieto biele. Pozri, to je Kovalský. Kovalský, hlásenie. Nikita, to je tvoj tučniak. Kde? Tučňák! Tučňák. No, tučňák. A tu máme krásne terárko, pozrite sa. Batiu. Okay. Tuto, pozri. No, poď jednu. Tomu verte, takže tu bývajú žabky Anna a žabka Frank. Spolu sa volajú Anna Frank. Tak, a máme tu Baby 2, lebo prvé Baby zomrelo. A tak, a oni tu proste bývajú, to je ich domov. A vidíte, že tu sú aj chrobáčiky na stenách, všade možne. Oni tu bývajú, toto je taký náš terárium. Aj koláč majú, samozrejme. Tomu ver, že to je super. Tu je Elvis na stene a aj vlasy má hore. Wow. Tomu ver. A hej, a to nás privádza do centra celého Babylonu. Keď sa pozriete hore, vidíte nekonečný sprawl Babylonu, ktorý mi nedokáže ani renderovať vlastne celý. A dole sa dá skočiť, ale nerobil by som to, keď nemáte Elytrus Fireworks. Lebo z dola sa vlastne, tam není teleport, nedá sa stade dostať. Čiže môžete tam ísť, môže sa dá ísť aj hore a skočiť úplne dole na tie slime bloky, čo je docela sranda, ale musíte na Babylon vyštverať. Tak on je výlet. Niekto padol! Dobre, užívaš si, hej? Tak výlet hore. Dobre, a keď ste ready, tak môžete skočiť dole, ale uistite sa, že padáte do stredu, inak zomrete. Počuj, ako si s ťou? Ide to, tam sú dole slime bloky, no ideš na to a idem za tebou. Nice. Ja ich tam ani nevidím. Poďte, ja Tak toto je výťah? výťah tu nie je. Počkaj, niečo vymyslím. Nemáš výťah? Adam, čo si tu robil? Iné funkčnosti, ako je napríklad Villager farma so zajacom a tučňakom. Oni ich kontrolujú, oni sú ich takých mackové, vidíš, aj zajčík tam je. Ten zajac vyzerá, že to zabije v spánku. No tak tam tí štyria spia, vítaj. Dostal sa som sem, aj sa postavil. Cením. Stealth. OK, už nepadám. Vítajte v dimenzii VŠMU. Hej no, tuto sa narodil Labík, on sa aj tu pochádza. A... Hej no. Jo, ešte keď bol Šuhaj mladý, tu behal po pláne, tyvo. A tam je intrak, tam je kopec a to je vlastne intrak, lebo tam bývajú škriatkoví a zeleného rodu a... Akože páči sa mi accuracy. Hej, pozri, vidíš, tu je tá pleseň, čo Nikita raz vylial na zem kávu. Sa pozrieš? To pamätám, hej, to nikdy som Pamätáš, no, tomu ver, to sú také fajky kávové. Kde je Ale pozri, to je Tu Nikita vylial kávu. šťastie všade. Všade šťastie. Tým, že som to vylial, tak začali tu rásť tie 4 one. Nikita prirodzene, áno. Hej, a akože ono to nie je dôležité, ale tu je ten intrak. Tu sme ho vykopali, lebo nás vymkla vychovávateľka. A dnuka sú študenti AVFX. Aj tu je animátor jeden, poďte preč. Je dedina, ktorú sme tu zachovali a nechali. No, áno, zachovali, nechali ste milostiví.
Áno, áno, a za ňou je cintorín a tam musíme dať rešpekt tým, ktorí pominuli počas výstavby Babylonu. Fíha. A jedna z tých najdôležitejších strát je Robo, ktorý zomrel 17.4.2023 a nevieme prečo zomrel, proste zomrel. Dobre. Bol to Iron Golem, ktorý stražil našich villagerov a niekedy ich aj zabil. Potom tu máme Baby, ktorá zomrela trošku predtým a tá proste už ju nebavil život a zabila sa v našom terárku. Mačička Ania, ktorá vybuchla kvôli teroristickému útoku nového featureu Minecraftu, a.k.a. Anchor. A tu sú naše 3 ryby, ktoré plávali okolo Babylonu, ale záhadne zmizli. Trump, Tramp a Lady. Hej, presne. Trump. Juraj, môžeš prestať lozdiť po hroboch. Ja nič, to automaticky ma dalo na zem. Počkaj, stade to bude dobrý shot na boku. Páči sa mi, že tento server má lore proste. On má veľmi hlboký lore. Svätý Amogus. Kapitol 1. No. Z kapitola 1. Svätý Amogus. Chudobným rozdal ryby a chlieb, tým bohatým diamanty a zlato. Ponaučenie buď bohatý. Mňau, Whiskers. Posledné slova mačky menom Whiskers bola pre mňa všetkým. Dnes, 17. februára 2023, je nezvestná a neviem, kde je, či sa vôbec vráti. Dnešok je veľmi smutný. Budeme potrebovať prší plášť na túto búrku slôz. Sa mi páči, jak Juraj v pozadí hlavou krúčil, keď si to po slovensky začal čítať. Bakugan verš 3. Ježiš im odpovedal, zbúrajte tento chrám a ja ho za 3 dní postavím. Židia však hovorili, 46 rokov stavali tento chrám a ty ho postavíš za 3 dní? A Baška ho postavila. Verš nedorozumenia. Have you heard the news? He fell in love. Finally, that's wonderful news. I mean, he fell in lava. Boh ti dal oči, tak čítaj po sebe. Dnes pršalo, aj dnes. 21.3. Je archív, že dnes nepršalo. Povedaný Adamom, a.k.a. mňou. Server tour. As the sun sets on our digital realm, we gather here one last time to relive our memories before the ending comes. This was good, wasn't it, friends? Farewell, srdiečko. Oh no, go back. It's not supposed to end with Amogus. No, please go back. OK. A čo by som ešte ja pridal ako posledné slovo Áno. na uzavretie tejto knižky je... Stav pred lektárne. Dobre. Počkajte, musím sa pripraviť. Samochalúbka, Morho. Zleteli orly z Tatry, ťahnu na podolia, ponad vysoké... Wow. To bol hymn, alebo čo? OK. I keď to som sa skoro na juice zadusila teraz. Páči sa.